zafixovaná. Strom nemôže byť aj mierne poškodený, aj stredne poškodený, aj ťažko poškodený. Môže byť jedno z toho. Strom nie je len drevná hmota, aj, že každý park má svoju funkciu v meste. To znamená, nie je to, že vyhubeme jednu tretinu a nasadíme tam nejaké hybridy, nejaké paličky. To je, hovorím, to je fašistický prístup k krajinám.